Takže, dobrý deň. Ja sa asi nebudem bližšie predstavovať. Niektorí, kto ste tu už boli, tak ste ma určite videli. Tak ja by som vám chcel dnes porozprávať o svojej, povedzme, že prvej láske. Teda neviem, kto to zažil, ale ja vám poviem, že moja prvá láska to predstihne všetkých vás, tu na ktorú sedíte. No, začalo sa to na lyžiarskej súťaži. No, cestu nejdem opisovať, tá bola na nič už od začiatku. Ale keď sme tam prišli a vystúpili sme z autobusu, tak som ju zazrel. Proste stála tam medzi tými organizátormi a dívala sa na mňa. Povedzme, že ju budem v celom tomto príbehu označovať ako moju krásnu Kypru lásku. Prečo Kypru, to nejdem vysvetľovať. Nastúpil som teda na vlek, išiel som hore a tak jedno očko na ňu, jedno očko na vlek, prekrížili sa mi lyže, postavil som sa, išiel som ďalej. Išiel som hore, štartovné políčko, postavil som sa a že štart, tak dobre, tak som prvé kolečko, prvý oblúčik, druhý oblúčik a zrazu tyčka, že je veľký slalom. A vedľa nej učiteľ, tak som to zaflekoval a v tej chvíli som učiteľovi podrazil autoritu. Nie len psychickú, ale hlavne fyzickú. Musím poznamenať, že to bol slovenčina. No v tej chvíli som sa na pár sekúnd ocitol na hodine biológie pri preberaní, ako by som to nazval, pohlavného rozmnožovania u človeka. Povedzme si to otvorene. Učiteľ nevyberal zrovna spisovné výrazy. Ja som sa musel sústrediť na to, aby som vybral ďalšiu zákrutu. Vybral som ju a už som si to razil do cieľa. Proste vzduch okolo mňa prúdil a na mňa to namrzalo a všetko proste zmrznuté a prišiel som tam ale ako pán, nezabrzdím a je bielý vlasy mojej krásnej Kyprej láske a pribehla ku mne a že pomôžem ti vyzdieť sa. A mne žiňa, že čo? Že ako tu na minus 185 stupňov niečo a proste teraz to čo ani čísla, ani meno, že ahoj, čála, že no tak ale som si povedal, že dobre, no tak asi nebude času inokedy, čísla nemáme, takže dobre. Tak dobre, a ona prišla ku mne a načiahla sa na moje štartovné číslo, dotkla sa ho a strhla ho a odišla preč. Chápete tomu? Ona ho strhla a odišla preč. No. Tak to bola moja prvá láska.